na rybách. Rozhodli sme sa, že uvaríme nejaké halasle. Sice rybu sme nechytili, žiadnu zatiaľ, tak sme si doniesli z domu zmrazák. Máme len dva druhy ryb, a to kapriky a karase. Ďalej budeme potrebovať do halasle cibulku, cesnak, dávame zemiaky, lečo, keďže nemáme čerstvú zeleninu, tak musíme improvizovať, rajčinový pretlak, sterilizovanú koreňovú zeleninu, sol, feferónky, čili papričky, sladká mletá paprika červená, štiplavá paprika, čierne korenie celé, nové korenie celé a bobkový list. A k tomu patrí aj pohár dobrého vínka. A ideme na to. Na zdravie. Dáme si do kotlíka vodu a dáme variť ryby. Urobíme si vývar. Pridáme celé ryby. Dáme ich variť. Vývaru pridáme, aby nám trošku voňal, nové korenie celé, 5-6 buliek, bobkový list, bobkový list a celé korenie čierne. Solíme. Rybky sa nám začínajú variť. Budeme ich variť nejakých 5 minút zhruba. Začnú praskať, potom to odložíme, vyberieme, oberieme z kosti, vývar precedíme, takže ryby máme uvarené, teraz ich vyberieme von. Takže teraz pooberám mäsko, aby tam neboli kosti, potom tie menšie a chvost pomelieme, to si ukážeme potom. Mäsko máme obraté a čo bolo z karasov a od chvosta, to si teraz pomelieme na mäsovom mlynci.
malé kostičky rozomeleme. Teraz si vývar precedíme. Teraz si nakrájame cibulku na jemno, ktorú potom opražíme na oleji alebo na masti. Takže cibulku máme nakrájanú. Pridáme olej. Dáme nakrájanú cibulku. Prisypeme trošku rasy celej. Tak. Zamiešame. Cibulku máme osmaženú. Pridáme rajčinový pretlak. Trošku ho restujeme. Pridáme červenú mletú papriku. A podlejeme vývarom, aby nám nezhorkla. A pridáme trošku aj štiplavej. Čili papričky. Nech nás to trošku páli. Necháme to všetko zovrieť. Dáme si zemiaky na drobné. Máme tam cesnak. Dáme ho viacej, nech nám tú rybacinu trošku prerazí. Necháme to všetko povariť. Takže zemiaky máme nakrájané. Teraz ich pridáme variť. Takže zemiaky máme uvarené. Teraz pridáme vnútornosti, mlieče a ikry, nech sa nám uvaria. Miešame. Takže teraz už máme všetko uvarené, tak nakoniec tam pridáme uvarené, pomleté a obraté mäsko. Necháme to trošku povariť a
ak ste si všimli, ja to varím na spôsob gulášu, tak nakoniec pridávam trošku majoránky. Ochutnáme nakoniec, dosolíme, až bude treba. A ukončíme to dobrým pohárikom vínka, aby nám chutilo. Dúfam, že sa nám to podarilo, prišli akurát kamaráti a zajeme si asi dobre. Na zdravie. Na zdravie. A šťastný lov. Teraz už idem chytať ryby. Tak alebo tak. Tak nie, nakoniec